OK ľudia, vítajte v mojom videi. Toto je epizódia či séria číslo 3. Áno, už som dostal taký nápad. Dneska môj gol v tomto videi je získať hlavne si obnoviť moju a hlavne si redesign, či si máme vymeniť, kde máme všetky moje veci vo bejske. A niečo je bejska, tak to je môj domček. Aká toto. Takže ukážem vám, kým budem naspäť a schytnem vás tam, počkajte. OK ľudia, ak ste pozerali moju sériu číslo 1, tak vy by ste už mali vedieť, že toto boli pece, ale ja som ich niekde dal. Už si neviem pamätať, kde som ich dal, lebo keď som nenatáčal, tak som tam niečo dal. Ešte si plánujem si zoberať tú tam lávu. A ešte plánujem všetko redizajnovať. Takže sa poďme pozrieť do mojich čestiek, či tam niečo ešte nemáme. Alebo či tam niečo nenájdeme. Tuto sú tieto dve pece. Máme place. Ešte sa ideme pozrieť, že či by sme tu ešte niečo mali. Asi už nemáme nič, ale v minulej sérii som, ako som natáčal moju minulú sériu, a keď som už nenatáčal, tak som asi niekde dal taký anvil a teraz si to neviem, toto je, či nie je anvil, ale toto tu, do bruska, uvidíme, no. A ešte si možno zoberiem tieto dve čestky, ale ešte ich sem nepotrebujem, takže si tu potom môžem pristavať. A teraz poďme. Áno ľudia, toto som sa aj snažil robiť včera, ale som sa rozhodol, že si to dám na dneska rovno. A dáme si trošku semka, aby sme toto tu mohli dať. Ja viem, že to vyzerá strašne, ale verte mi, ja to postavím celkom pekne. Ale OK, a toto je taký rebrík, aby sme mohli ísť hore aj dole, aj do bejsky, tak to môžeme ísť ľahko. Áno, ľudia, plánujem sa vysťahovať a ísť niekde, fakt, ale niekde inde. Ale prečo? Ak to breaknem. Takže ľudia, prečo sa mi toto nedá plesnúť, ale keď pôjdem sem, tak sa to dá. What the hell? Asi možno nejako takto. Aha, takže takto. Takže už keď máme celkom viacej miesta, tak si semka môžeme dať stolík s nejakým svetlom. Potom si ešte semka môžeme dať toto. A máme, no. Ja viem, že toto je taká jednoduchá bejska, ale ja teraz neviem, čo mám robiť s týmto tu drevom, no. Asi si to môžem dať. Viete čo? Poďme ešte. Ale toto tu ani asi nebudem potrebovať, takže si to vymajnujem a teraz sa poďme to snažiť dorobiť celú bejsku nejaká. Ale akože mám už iba jeden plank, a moc sa mi to nechce rozbíjať, ale ja si to budem musieť rozbiť tento stolík. Asi si to môžem dať semka ako nejaké nočné svetielko. Ja viem, divné. A potom, keď máme dve bloky, si to môžeme dať takto a proste môžeme takto vyliezať, tu mám nič. Takže tu môžeme mať nejaké vecičky, napríklad nejaký redstone. Ale toto si zatiaľ nechám. Áno, ľudia, pre túto som vám slúboval, že ja získam nejakého psa, ale ja žiadného psa neviem nájsť. A chcel som vám povedať, že môžem spavnovať veci, ktoré sú veľmi, veľmi ďaleko, alebo ich neviem nájsť, takže poďme si získať naše
kostičky a poďme si nejakého spavnúť. Kámo, ja dúfam, že mi nevyžerie všetko, ale... Takže kostičky máme. Teraz poďme... Sa mi že ten komand bol /summon. A teraz wolf. Bab? Vlk? Ahoj. Haló. Yes, ty si už môj psíček. A ešte áno, si môžem darovať vecičky, ktoré neviem, ako sa craftia. Poď sem psíček. Počkaj, on ma aj nasleduje. No, pes. Počúvaj. Poď do mojej bejsky. Poď. A teraz pôjdeme semka. No poď psíček. Poď sem. Takže fakt, ťa musím ťahať. Kam však mám bejska celkom malá. Ale asi by si sa tam mal zmestiť nejako. Surprise. Áno, ja toto sa snažím urobiť. Môže byť lepšie, nechaj ma sa vyspať, pes. A ok, keď si posadený... Papaj. A zatiaľ buď tam. A semka si dám asi všetky veci na psa. Áno, ľudia, ja si môžem darovať vecičky, ktoré ja neviem, ako sa craftia, alebo ako sa to dostane. Volá sa to... nejako, že... Lead. Akože ja to neviem povedať po slovensky, ale ja to... Sorry ľudia, ale toto neviem, ako sa fakt crafti a ja si nemôžem prepnúť z inej verzie, na to potrebujem slime a slime nemôžem spavnúť, takže si to musím darovať. Lead. Áno, ja som na mobile, takže... A konečne už môžem ťa aj nosiť. Aha, remienok sa to volá. Pekne. Dobre. Konečne sa už cítim ako aj u babky, lebo aj babka má psa. Odviazať, sadnúť. Áno ľudia, ja nechcem, aby ho nejaký zombík proste že zabil. Takže asi si hneď tento svet aj potom skopírujem. Ale hej, to je už potom, na potom. To the place you belong with Virginia. No poď. No poď, ty môj psíček. Sadni si. A teraz a teraz prosím, môžeš ísť na zem? Díky. Haló, pes, otoč sa. Akože mi dajte pre neho nejaké meno. Áno, už je prvý gól splnený, aj druhý gól, ale ešte pre ďalší gól mám nápad, že... dierka. Že ja si ešte zoberiem nejakého villagera a ja si ho dám ako môj predávač. Áno ľudia, ja viem, že to je pravidlo v reálnom živote. Že ho budem musieť tam nútiť, aby mi tam všetko že robil. Aby mi tam všetko predával. Hej, takže ho celkom budem nútiť a dúfam, že to je nejaké pravidlo v reálnom živote, lebo v Minecrafte sa dá robiť všetko. Napríklad aj zabíjať. A teraz musíme hľadať ten domček, čo som aj včera našiel, ale teraz ho neviem nájsť. Sa mi zdá, že bolo... Aha, toto. Lebo v tomto domčeku je aj taká vec, ktorá neviem, ako sa volá, lectern.
Ale sa mi zdá, ak mám pult, tak sa pre istotu, ak to nie je, tak si zoberiem aj toto. Lebo hej, som money, rich. Mám už aj nejakú knihu. A z toho si môžem síce urobiť aj niečo z toho. Niečo pekné. Ale ešte neviem čo. Takže to je celkom divné, no. Ale keď už máme tohto a hej, toto je môj ferík. Ja viem proste meno a nekúkajte sa na toto, lebo to som postavil kameru len tak. Pardon. Ale fakt ľudia, ako môžem... Haló, mútroky, haló, múdroky. Počúvaj, kámo. Môžeš ísť prosím ťa do tejto dierky? A teraz sa ti kam nemôže dostať. Počkajte, ale ak teraz rozbijem jeden blok a teraz ho položím, aby som mohol iba ja vyliesť do tohto domčeku a rozbijeme okna. Aha, tu sa skrýva. Toto je aký meč? Že what? Áno ľudia, táto séria sa už celkom blíži ku konci, ale ešte nech sa vám končila, takže vás skipnem, kým niečo urobím, takže počkajte. OK ľudia, už som našiel jeho dom, lebo som zazvonil zvon. Takže to znamená, že tu niečo zle prichádza. Už som našiel jeho dom. A teraz sa nedostane nikdy von. Vravím vám, nikdy. Ho ani nedám ani na jednu prechádzku. Rest in peace, kámo. Ale tomu asi celkom treba, no. Lebo ty si ten jediný. A ja sa aj snažím hľadať iné práce. Pardon, že hovorím to slovo, čo by som nemal. Práca. Ahoj kámo, čo máš? Takže poprvé, ty si čo urobil? Kamo, ty už nemáš prácu? Vyzerá to ako tvoj problém, no. Divné. Ale teraz sa pokúsim vyskúšať. Ak zoberieme toto a potom toto. A teraz ak pôjdeme ku nemu. Hop. A teraz ak rozbijem všetky tieto bloky. Ahoj. A teraz aký No, pultuj. Toto som fakt nepochopil ľudia, takže asi ho nechám von. Lebo ty nechceš brať žiadne práce. Lebo ty si fakt Však ty spíš na práci. Kamo, iba som sa dá, už chceš ísť spať. Ty spachtoš. Takže, áno ľudia, už sa táto epizódia blíži ku koncu. Pomaličky ešte mám nejakých pár sekúnd. Takže v komentoch mi poradte, ako budem volať tohto. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Toto video natáčal Samko. Takže čaute ľudia, dúfam, že sa vám táto epizódia páčila. A hej, toto je všetko, čo je epizódy 3, takže dúfam, že sa vám toto páčilo. A hej, som ani nedostal ten trade. Takže čaute ľudia, tuto bol Samko, takže